To ku mojemu? Hej. Dobrý. Jaký máš? Ja pravý. Perfektný. Pekne ležal, nie? Pekne, pekne, pekne. Ale počítaj, že 2 razy sme tu prešli. Počne. Krásne. Krásne. Krásne ležal, nie? Hroty. Je to on, nie? Hej. Čo? To bude on. Super. Ty máš tam trojku. Pravý, ja mám trojku, hej. A tu... Som hovoril, že tu musí ležať.